Ahojte, tu je Peter Náci a vás pozdravujem. Postavil som si rozhľadňu s kameňou mojich rokov. Je čas byť vysoko nad vecou. Mne sa ťažko hovorí o mojej kariére, pretože to by mali hovoriť možno hudobní kritici, ale je také zvláštne, že keď stretnete človeka a povie, ja som vyrastal na vašich pesničkách, pôvodne si myslíte, že je to váš rovesník, a potom si hovorím, Pane Bože, veď čo som ako rytmačka, že koľko rokov, no a tak človek tomu nezabráni, ale ja som hrdý na svojich 52, cítim sa fajn. A myslím si, že dokonca lepšie, ako keď to bolo pred 20 rokmi. A čo je zvláštne, že minule som niekde hral a prišli také decka za mnou po vystúpení si pre podpisy a blablabla odfotiť sa na Facebook a tak ďalej. A oni povedali, my sa o vás učíme v hudobnej výchove. Tak ja som zistil, že mám niektoré pesničky ako študijnú látku pre ľudové školy umenia, alebo dokonca pre základné školy, čo ja viem. Tak už to potom človek sa si cíti, že Pane Bože, netreba už ísť skrmiť holuby do parku. Uvidíme. No, zatiaľ sa cítim dobre. Tá tvorba pre deti vznikla tak spontánne, lebo môj syn, keď bol malý, tak som mu občas chcel čítať rozprávky. On nechcel rozprávky čítať, ale chcel, aby som mu vymýšľal, pretože tie moje sa mu zdali také bizarnejšie. A také sú aj príbehy o Bobim, ktorý potrebuje dostať zo seba von tú kocku z lega a potom samozrejme mystifikačné príbehy o mandarinke, darinke a takéto veci. A samozrejme o zvieratkách. Takže z toho tak spontánne vznikli nejaké pesničky pre deti, ktoré niektoré zľudovali, dokonca v hokejisti si spievajú mandarinku, darinku som počul košicky, že to je hymna. Ja som myslel, že aj tak sme frajeri, ale to je všeobecná hokejová hymna, pokiaľ viem. No a tak pre mňa je to radosť, lebo totiž to písať pre deti, aj keď to už 10 rokov nerobím, je trošku iné. Tam môžete povoliť úzdu fantázii, môžete si vymýšľať do nemoty a stále tie detská sa chcú hrať. A hrať sa so slovíčkami je pre mňa strašne zaujímavé, pretože je to také slobodnejšie ako písať tie vážne texty. Ocenenie ako, ja neviem, tam mám tých dvoch strieborných slavíkov, alebo zlatého slavíka československého ešte. Je to príjemné, ale nerobíme to preto. Ja si myslím, že ja ako autor, predovšetkým ako skladateľ a textár, mám najväčšiu radosť z takého úspechu, o ktorom sníva každý človek, každý spevák, aby publikum spievalo jeho pesničky. A my sme včera práve dokončili české turné s kapelou, sme ešte o 10. večer boli na pódiu a ľudia s nami spievali, aj tak sme frajeri, alebo sme svoji, alebo láska je tu s nami. Je krásne prestať spievať a publikum pokračuje za mňa. To je najkrajší pocit, ktorý môže mať človek, ktorý tie piesne spieva a ich zložil.